Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, kedysi ste boli bez Krista, mimo spoločenstva s Izraelom, vylúčení zo zmluv i prisľúbení, bez nádeje a bez Boha na tomto svete. Vy, čo ste boli voľakedy ďaleko, teraz v Kristu Ježišovi, skrze jeho krv, stali ste sa blízkymi. Veď on je náš pokoj. On z dvoch urobil jeden ľud. Obetou vlastného tela zbúral medzi nimi múr rozdelenia a nepriateľstva. Zrušil platnosť zákona i s jeho prikázaniami a nariadeniami, aby vo svojej osobe z týchto dvoch častí utvoril jedného nového človeka a tak priniesol pokoj. Skrze kríž zmieril oboch s Bohom a spojil ich v jedno telo, v sebe samom zničil ich nepriateľstvo. Prišiel a zvestoval pokoj vám, ktorí ste boli ďaleko, i tým, čo boli blízko, lebo skrze neho máme obaja v jednom duchu prístup k Otcovi. Teda už nie ste cudzinci ani prišelci, ale spoluobčania svätých a členovia Božej rodiny. Ste postavení na základe, ktorým sú apoštoli a proroci, a na hlavnom uholnom kameni, ktorým je sám Ježiš Kristus. Na ňom celá stavba drží pospolu a v Pánovi rastie ako svätý chrám, do ktorého ste aj vy vbudovaní, aby ste boli v Duchu Svetom Božím príbytkom. Počuli sme Božie slovo. Pán Boh ohlási pokoj svojmu ľudu a svojim svätým. Ohlási pokoj svojmu ľudu a svojim svätým. Budem počúvať, čo povie Pán Boh. On ohlási pokoj svojmu ľudu a svojim svätým. Naozaj, blízko je spása tým, čo sa ho boja, a vtedy sláva zavládne v našej krajine. Pán Boh ohlási pokoj svojmu ľudu a svojim svätým. Milosrdenstvo a vernosť sa stretnú navzájom, spravodlivosť a pokoj sa poboskajú. Vernosť vyrastie zo zeme, spravodlivosť zhliadne z neba. Veď Pán dá požehnanie a svoje plody vydá naša zem. Pred ním bude kráčať spravodlivosť a po stopách jeho krokov spása. Pán Boh. Aleluja. Bedlite celý čas a modlite sa, aby ste mohli rovno stáť v prítomnosti Syna človeka. Aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal svojim učeníkom: bedrá majte opásané horiace sviece v rukách. Buďte ako ľudia, čo očakávajú svojho pána, až sa vráti zo svadby, aby mu otvorili hneď, ako príde a zaklope. Blažení sluhovia, ktorých pán nájde bedliť, keď príde. Veru, hovorím vám, opáše sa, posadí ich za stôl a bude ich obsluhovať. A keby prišiel o polnoci alebo až nad ránom a nájde ich bedliť, blažení sú tí sluhovia. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, toto slovo Evanjelia, ktoré sme práve počuli, je také dôležité v tom, čo od nás žiada. Lebo Ježiš niečo žiada, keď používa obraz toho služobníka, ktorý má bdieť a očakávať svojho pána, ktorý príde a
Chce sa možno stretnúť s tým služobníkom, ktorého najal. A to je istá požiadavka. To slovo má aj taký adventný charakter a možno v advente sa bude čítať znova a znova a hovoriť o druhom Ježišovom príchode, v ktorom žijeme a ktorý očakávame. Ale to slovo môže mať aj taký prítomný dôraz a práve ten si vysvetlíme. Ten adventný možno v advente viac, ale ten prítomný je veľmi dôležitý. A na neho sa tak zameráme. Keď sa pozrieme na toho človeka, ktorého Ježiš nazýva služobníkom, ktorý očakáva svojho pána, ktorý príde a má horiacu sviecu v rukách. To je zaujímavé, že to nám niečo hovorí o tom služobníkovi. Ak sa zamyslíme nad tým, že aký človek očakáva Krista, lebo on je ten pán, o ktorom hovoríme a ktorý prichádza, že aký človek očakáva v živote Kristov príchod. Teraz nemyslíme ten druhý príchod, ale každodenný pánov príchod do dňa, ktorý žije a do vecí, ktoré možno tvoria súčasť toho dňa. Je ten, ktorý má svetlo. Že len ten služobník, ktorý má svetlo, tak očakáva pánov príchod. Že ten, ktorý to svetlo nemá, tak ten Ježišov príchod neočakáva. Ani vôbec nie je na neho v živote zameraný. A tým svetlom v živote toho služobníka je viera. Že to je svetlo, ktoré toho služobníka robí pozorným a zameraným na pánov príchod. Pretože to svetlo mu dal samotný pán. Že to svetlo mu dal do života, to svetlo viery nám dáva do života samotný Ježiš. Že to je kvalita toho služobníka, o ktorom Ježiš hovorí. Že ak má to svetlo, tak ho má od neho. A naopak človek, ktorý to svetlo nemá, tak ešte len čaká na Ježiša, ktorý mu to svetlo musí do života priniesť, hoci ho aktuálne a aktívne ten človek, ktorý ešte nemá vieru, ho vlastne nečaká. A nie je pripravený na jeho príchod. Čiže k takémuto človeku Ježiš prichádza bez toho, aby to ten človek nejak aktívne očakával. A to je to, čo celé nazývame, že misia. Alebo to misijné, alebo evangelizačné úsilie, čiže priniesť Ježišovo svetlo, alebo sprostredkovať Ježišovo svetlo do života ľudí, ktorí ho ešte nemajú. A ktorí ani naozaj aktívne Ježiša zatiaľ neočakávajú. Ale ten služobník, o ktorom hovorí pán Ježiš, už to svetlo má. A to svetlo má práve preto, že ho prijal od neho. A že to je to svetlo viery, ktoré v ňom svieti. A keď hovoríme už o tomto type človeka, o tomto type služobníka, tak hovoríme o veriacom človeku, ktorý si uvedomuje, že v jeho živote je svetlo viery. Že uvedomuje si, že práve v tomto svetle viery je schopný poznať a prijať toho, ktorý k nemu znova a znova prichádza. Lebo asi to, tak myslím, že prežívame, že každý deň k nám Ježiš prichádza akoby znova, akoby na novo. A práve to, čo nám umožňuje ho každý deň na novo prijímať, prežívať a byť voči nemu otvorený, je práve svetlo viery, ktoré je v nás. A ono práve nám ho umožňuje na novo a na novo spoznávať, na novo a na novo prežívať, na novo a na novo ho prijímať. Že vďaka tomu svetlu viery, ktoré nám on v živote daroval. Že len práve v tomto svetle viery sme schopní pána spoznať, sme ho schopní prijímať, sme schopní na neho aktívne očakávať. A je zaujímavé potom, takže to je tá vec toho služobníka a vec toho pána je tá, že on prichádza. A že znova, ak by sme to dali na ten Ježišov druhý príchod,
tak ten je pripravovaný. Ale že ten duchovný príchod Krista sa naozaj uskutočňuje každý deň. Že ten môže človek znova viac či menej práve v tom svetle viery nanovo a nanovo spoznať, nanovo a nanovo prežiť. Že to spoločenstvo s Kristom, ktorý k nemu každodenne do jeho života prichádza, ktorý každodenne je spoznávaný a prijímaný vo svetle viery, ktoré ten človek v sebe má. A to je práve tá požiadavka, o ktorej Pán Ježiš hovorí na počiatku, že buďte podobní týmto ľuďom. To znamená, že ten deň má v sebe aj jeden dôležitý moment a to, že Ježiš ku mne prichádza. Že moja viera aj od tohto rána, do ktorého vstávam a budím sa, chce byť pripravená a otvorená aj pre Neho. Ja viem, že každý z nás má ešte 1000 iných vecí, na ktoré musí byť zameraný a sústredený a pozorný a nesmie ich zabudnúť. To sú tie ľudské veci, ktoré nás nejak zamestnávajú. Ale okrem týchto vecí práve máme to svetlo. A to svetlo nám umožňuje mať tú otvorenosť voči nemu. Pane, aj dnes je deň, kedy ťa čakám. Aj dnes je deň, kedy ťa chcem znova privítať, kedy chcem byť znova spolu s tebou. Že preto aj do toho dňa je napríklad dobré, ak vstupujeme modlitbou. A práve tá modlitba vyjadruje to, že dvere môjho života, Ježiš, sú aj dnes otvorené, pretože ty prichádzaš, lebo on sľúbil, že prichádza k tomu služobníkovi, ktorý ho očakáva a ktorý má zapálené to svetlo viery vo svojom vnútri. A toto svetlo Kristus znova a znova každodenne v nás hľadá. Možno keď pozrie na túto zem, tak vidí nielen tmu, vidí nielen, že neveru a nevieru ľudí, alebo možno aj nejaké odmietnutie, alebo ľahostajnosť, to je tma. Tam, kde je odmietnutie, ľahostajnosť, tá nevera, tam je tma. Ale vidí aj svetlo. A to svetlo je práve viera ľudí. A vie, že tam ma čakajú, že tam som vítaný, že tam môžem aj dnešný deň prísť. Pretože je tam človek, ktorý na mňa čaká. Je tam človek, ktorý má dvere života otvorené, dvere dňa, ktorý prežíva otvorené, aby som aj k tomuto človeku mohol aj dnes prísť. A to je to, čo Kristus dáva ako isté očakávanie, ktoré on sám chce naplňať tým svojim príchodom do života ľudí, ktorí majú v živote svetlo viery. Amen.